Dobre. Takže vítam vás na zasadnutí zastupiteľstva. Do zasadnutia prebieha audiovizuálna forma vysielania, takže upozorňujem na dodržanie Ľubotice a Východoslovenskou vodárenskou spoločnosťou, prerokovanie žiadosti občanov, rôzne interpelácie, záver. Dávam hlasovať za takýto návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje návrh programu rokovania obecného zastupiteľstva. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Má niekto nejaké návrhy na doplnenie programu? Ja by som začala. Navrhujem program doplniť o 2 body, a to o návrh predaja nehnuteľného majetku obca ako prípadu hodného osobitného zreteľa na základe predloženého návrhu kúpno-predajnej zmluvy na parcelu KNC 957/5. A navrhujem doplniť bod programu o návrh rozpočtového opatrenia 1/2026. Zároveň navrhujem... To je normálne a tak sa to musí zaoberať. Čiže tiež môžete doplniť kedykoľvek. Dobre, nech sa páči. Ja len tak trošku na pripomenutie, možno pre všetkých, nevraveli sme, že do každého roku by sme postupne zaraďovali každú organizáciu, čo sa týka nejakého toho, čo sa, ja neviem, dedý stacionár, alebo športový klub, alebo tak, že máme tam prehľad, ako by... Áno, denný stacionár bol minulý rok kontrolovaný celý. A v tomto roku sa plánuje? To môžem to urobiť v rámci toho bodu. Stacionár patrí pod obec, čiže dodržovať. Nie, lebo sme pravili, že tak rotáciou budeme prechádzať stále postupne organizáciu po organizácii. Takto musíme si vysvetliť. Stacionár je jedna vec s obcov, s obecným úradom. A ostatné? To sú dotácie. A dotácie kontrolujeme osobitne. Hej, rozumieme, hej? Dobre, samozrejme. Rozumieš, hej? Stacionár my vyhodnocujeme stále tu, hej? Aj teraz sme to robili, nie je to v správe, ale aj teraz sme to robili. Pani Lokšová, ako hlavná ekonomka, musí pravidelne vyúčtovať tieto všetky dotácie štátu, lebo oni dostali príspevok. Aj teraz myslím, že bola vracaná jedna celá čiastka, bola vracaná štátu, lebo nechodí toľko ľudí a tým pádom nie je tam také čerpanie. Máme to pod takým... Môžem to pripraviť na budúcu kontrolu, doplniť, keď nie je problém. Možno sa môžeme pobaviť o tom, že koľko sa vrátilo, jak tá organizácia tam funguje, že či tak asi nie je priestor na nejakú zmenu možno, keď sa veľa vracia akože tých dotácií. Nechodí toľko ľudí, jak je nahlásených. No, že či možno iná, nie je záujem o inú formu, ako keby tej sociálnej starostlivosti. Oni vyhodnocujú skutočnosť. My máme, poviem príklad, ja neviem presne, možno je tam 25 ľudí nahlásených a chodí priemerne 15. No možno ľudia chcú niečo iné, hej, že nechcú chodiť všetci do stacionára, možno chcú, ja neviem, To by som už ale takú debatu, že na jednej strane ako sme viazaní tým, že vlastne je to zriadené štátom a sú tam štátny príspevok. Na druhej strane je tam možnosť. Stacionár bol v minulosti zriadený na 28 miest, čiže na plný počet musia byť aj zamestnanci. Preto vlastne aktuálne má 19 miest, ale už v Ľudske sme znížili kapacitu na 24. Aj tak vlastne musíme zamestnávať zamestnancov na počet osob 24, aj keď reálne tam chodí 19. Čiže my to vieme, vieme sa dohodnúť a ja viem znížiť tú kapacitu, len už potom ako nebude sa dať navýšiť, hej, akože pokiaľ sa zníži kapacita napríklad na 20, tak akože už bude stále 20, hej, už akože spätne sa ťažko vlastne tie štátne finančná podpora navyšuje na tú kapacitu, ale vieme akože robiť číslami a dá sa, aj ja reálne rozmýšľam o takej možnosti zníženia kapacity. 20 je pre mňa ako... Ale možno to prejsť, akože toto je na takú dlhšiu debatu. Dobre, takže má niekto ešte niečo k plánu kontrolnej činnosti? Takže dávam hlasovať. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Ľubotice na prvý polrok roku 2026. Kto je za takýto návrh? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Bodu 7. Prerokovanie žiadosti o dotácie na rok 2026. Poslancom boli zaslané podklady vyúčtovania dotácií za rok 2025 a zároveň žiadosti o dotácie na rok 2026.
Žiadosti sú aj tento rok rozdelené na dve časti, a to dotácie, na ktoré je vyhotovená zmluva, a príspevky súkromným osobám, ktoré budú hradené z položky rozpočtu obecné akcie. Predložené boli nasledujúce žiadosti. PVG Sokol Ľubotice 30 000, Základná organizácia jednoty dôchodcov Slovenska Ľubotice 5 000, Kalameské Furmani 1200, Rímskokatolická farnosť Ľubotice 2000, Eufória 15 000, Občianske združenie Kredo 5 000, Restislav Páľo 750, Zväz protifašistických bojovníkov Základná organizácia Ľubotice 1000, Magistra Martina Baňasova 1000, Základná organizácia záhradkárov Ľubotice 2450, Združenie kresťanských seniorov 1900. Poslanci po preštudovaní predložených žiadostí, vyúčtovaní a zhrnutí minuloročnej činnosti pripravili poslanecký návrh. Preto požiadam, nech sa páči, predsedničku poslaneckého klubu. Že ja za poslanecký klub by som chcela predniesť návrh na udelenie dotácií v celkovej výške 46 100 eur, čiže zhruba na úrovni minulého roka. A to vlastne v tomto rozdelení Sokol Ľubotice, PVG Sokol Ľubotice 29 000, Základná organizácia JDS 4800, Kalameské Furmani 1200, Rímskokatolická farnosť 2000, Združenie kresťanských dôchodcov 1700, Zväz protifašistických bojovníkov 700, OZ Kredo 4000, pani Baňasova 1000, pán Páľo 500, Zväz záhradkárov 1200 a pani z Eufórie Šotíková, pardon. Tam navrhujeme neudeliť dotáciu, ale vlastne toto otvorenie leta je zaradené aj do kultúrnych akcií, čiže pokryto z rozpočtu, ako je tam. Takže, Môžem ešte? áno, nech sa páči. Ja by som navrhoval udeliť dotácie, ktoré sú mimo pani Šotíkovej, tam to nie. Čiže vlastne je tam navýšenie iba TSK o 1000, to čo si myslím, že je zanedbateľné, a ďalšie tie ostatné je 1200, čiže ja si myslím, že tam je to tiež nezanedbateľná položka, alebo zanedbateľná položka. A čiže je tam celkovo 2200 dokopy, to si myslím, že pri zvýšení tých cien a toho všetkého, že to je, myslím, že veľmi málo. A ja sa ešte len zdržím za seba pri hlasovaní pani Baňasovej a Rastopala, keďže to sú to fyzické osoby. Tak ja si myslím, že to je v kompetencii teba, pani starostka, a úradu, že to koľko, neviem, budú potrebovať, či menej alebo viac, takže ja sa v tých dvoch bodoch nebudem hlasovať, lebo... Ja by som dala hlasovať en bloc o všetkých dotáciách, jednak na základe návrhu predsedničky poslaneckého klubu a jednak na základe návrhu pána poslanca Dlugoša. Takže najprv dám hlasovať za schválenie dotácií z rozpočtu obce Ľubotice podľa návrhu poslaneckého klubu ako PVG Sokol Ľubotice 29 000, jednota dôchodcov 4800, Kalameské Furmani 1200, Rímskokatolická farnosť 2000, Eufória 0, Kredo 4000, Rastopáľo 500, protifašistickí bojovníci 700, pani Baňasova 1000, záhradkári Ľubotice 1200, Združenie kresťanských seniorov 1700. Kto je za takéto? Ešte občianske združenie Kredo, ne? Občianske združenie bolo 4000. Kto je za takýto návrh? Kto je proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem. Tak aby to bolo kompletné, dám hlasovať aj za návrh pána Dlugoša. Takže obecné zastupiteľstvo schváľuje dotácie z rozpočtu obce Ľubotice na rok 2026 v takomto rozložení. PVG Sokol Ľubotice 30 000, jednota dôchodcov 5 000, Kalameské Furmani 1200, farnosť Ľubotice 2000, Eufória 0, Kredo 5000, Rastopáľov 750, protifašistickí bojovníci 1000, pani Baňasova 1000, záhradkári Ľubotice 2450, kresťanské seniory 1900. Kto je za takéto uznesenie?
Kto je proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Prešlo sme na kultúrne akcie. Plán kultúrnych akcií je živým materiálom, ktorý sa počas roka mení. Čiže niektoré akcie môžu z rôznych dôvodov vypadnúť, niektoré môžu prísť také, s ktorými sa na začiatku roka nepočítal. Aktuálne je predložený plán pripravovaných akcií s tým, že suma schválená v rozpočte bude korigovaná na všetky akcie, nebude navyšovaná rozpočtovým opatrením ani v prípade zmeny akcií. Čiže navrhujeme kultúrne akcie na rok 2026, tak ako boli predložené v prípravných materiálov pre poslancov, a to Trojkráľová, Ľubotická kvapka krvi, lyžovačka Tylič, Ľubotický ples, zabíjačkové hody, šipkársky turnaj, noc s Andersenom, taktické cvičenie hasičských jednotiek v okresu Prešov, stavanie mája, deň Matiek, deň Zame, májová kvapka krvi, deň detí, oslavy Cyrilová metoda, letné kino, otvorenie leta v spolupráci s reštauráciou Eufória, športuje celá dedina, šachový turnaj, súťaž Iveco Daily, železný hasič Ľubotice, detská hasičská súťaž, výlet na kúpalisko Maďarsko, záhradkárska výstava, tenisový turnaj novinárov, Ľubotická desiatka, jubilanti, ocenenie darcov krvi, katarínska zábava, vianočný trh a mikulášsky beh, vianočné korčulovanie, vianočná kvapka krvi, vianočný zájazd. To je zatiaľ akože pracovná verzia týchto kultúrnych akcií. Ak má niekto niečo k tomu, nech sa páči. Ja sa len spýtam, na najväčšia akcia, samozrejme bude asi ten Cyril Metod, tam už vieme zhruba, s akým rozpočtom plánujeme? A či plánujeme aj nejaké príjmy? Lebo keď tam, myslím príjmy napríklad z predajných stánkov alebo z vstupného, alebo tam neviem teda, čo všetko bude v programe, ale počula som už niečo a to vyzerá na také programy, ktoré budú atraktívne, asi si myslím nielen pre Ľubotičanov, že to možno bude viac cudzích ako Ľubotičanov, aj pre tých stankárov by to mohlo byť atraktívne. Tak či neplánujeme aj niečo akože vybrať z toho, hej, aby sme nerobili akciu budzovka zadarmo pre celé okolie. Môžeme sa k tomu stretnúť individuálne. OK. A potom len možno aj v súvislosti s tými dotáciami ešte len jednu poznámku. Hej, tam tie rozdiely, jak vravíš Ondrej, možno sú pre teba alebo zanedbateľné, hej, v tomto celom globále, ale nieraz sa stalo, že vlastne sa nám pribudne akcia alebo nejaká proste niečo nové, to je jeden rozpočet, hej, dotácie, ktorá, alebo príde niekto s nejakým nápadom a chce dotáciu mimo ako keby toho obdobia, tak prečo tam nemať rezervu, hej, a neísť vlastne úplne na doraz, tak to myslím, že bol aj zámer. V tých kultúrnych akciách vlastne v rámci schváleného rozpočtu sa ráta so sumou 6100 eur na tie dotácie, ktoré vlastne sú pre fyzické osoby. Takže dávam hlasovať. Obecné zastupiteľstvo schváľuje kultúrne akcie obce Ľubotice na rok 2026 v znení, ktoré bolo prečítané. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem. Bod 9. Prerokovanie zmluvy o zriadení vecného bremena na verejný vodovod a kanalizáciu medzi obcov Ľubotice a Východoslovenskou vodárenskou spoločnosťou. Poslanci mali uvedenú zmluvu podkladových materiálov. Ide o štandardnú zmluvu na zriadenie vecného bremena pre Východoslovenskú vodárenskú spoločnosť na verejný vodovod a kanalizáciu na parcele KNC 21 117/362. Takže dávam hlasovať za návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo schváľuje zmluvu o zriadení vecného bremena medzi obcov Ľubotice a Východoslovenskou vodárenskou spoločnosťou na parcelu KNC 21 117/362 podľa geometrického plánu zo dňa 9.12.2025 zhotovaným Geodet SRO, overeným 18.12.2025 okresným úradom Prešov, katastrálny odbor pod číslom G1 2337/2025 bezodplatne na dobu neurčitú. Kto je za takéto uznesenie? Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem. Bod 10. Prerokovanie predaja nehnuteľného majetku obca ako prípadu hodného osobitého zretela na základe predloženého návrhu kúpno-predajnej zmluvy na parcelu KNC 957/5 o výmere 199 m². Týmto návrhom sa poslanci zaoberajú už dlhšiu dobu, návrh bol na základe požiadavky kupujúcich upravený. Dnes je pripravená konečná verzia, ktorá prešla všetkými zákonnými podmienkami predaja z dôvodu osobitého zreteľa. Má niekto ešte otázky k predloženému návrhu? V podkladoch ste mali návrh na uznesenie, návrh kúpno-predajnej zmluvy, čiže myslím, že toto už je úplne vyčerpávajúce z tejto strany.
nekonečný príbeh. Posledný krok. Áno. Termežan. Takže dávam hlasovať. Obecné zastupiteľstvo obce Ľubotice schváľuje v zmysle paragrafu 9a odstavec 8 písmeno E zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obci v znení neskorších predpisov predaj nehnuteľného majetku obce ako prípadu uvedeného osobitého zretieľa, a to predmet prevodu novovytvorená parcela KNC 957/3 v katastrálnom území obce Ľubotice o výmere 199 m2, vytvorené na základe geometrického plánu číslo 17/2025, úradne overeného pod číslom G1 2414 z roku 2025 zo dňa 5. 2026, oddelená od parcely KNC 957/1 v katastrálnom území obce Ľubotice. Kupujúci inžinierka Martina Ivanecka bytom pod hájom 1943/25 Ľubotice, inžinierka Monika Ivanecka bytom pod hájom 1943/25 Ľubotice. Spôsob prevodu, priamy predaj ako prípad hodný osobitého zreteľa, kúpna cena 5100 eur, odôvodnenie osobitného zreteľa, predaj sa uskutočňuje ako prípad hodný osobitného zreteľa z dôvodu dohody o urovnaní. Zámer predaja majetku obce bol zverejnený na úradnej tabuli obce a na webovom sídle obce dňa 13.1.2026. Kto je za takéto znenie uznesenia? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Prešli by sme na bod 11, prerokovanie rozpočtového opatrenia 1/2026. Táto požiadavka vznikla z dôvodu realizácie ihriska pri základnej škole z externých zdrojov, kde po kontrolnom dni na stavbe 16.2.2026 boli odprezentované položky, ktoré je potrebné zrealizovať pred položením tartánu ako práce naviac. Zároveň po vzájomnej dohode poslancov zrealizujeme rekonštrukciu kultúrnej pamiatky, a to oplotenie a zastávky na židovskom cintoríne. K tomuto rozpočtovému opatreniu poprosím pána prednostu. Ďakujem pekne za slovo. Takže navrhujeme z kapitoly cestná doprava programu 7.1 presunúť 147 010 do kapitoly, teda v rámci kapitoly kapitolové výdavky, ale do programu 3.1, čiže išlo by o 100 120 na rekonštrukciu športového areálu pri základnej škole Ľubotice a 46 890 na projekt Národná kultúrna pamiatka cintorín židovský Ľubotice, výmena časti oplotenia a úprava zastávky MHD. Podrobnejší rozpis tej rekonštrukcie ste mali tiež v materiáloch. Ide o brána oplotenie 17 780, naviac práce, ktoré vznikli pri tlakových skúškach 15 050, základové pätky pre osvetlenie 38 400, striedačky a tribúna 28 890, čiže spolu je to 120. To je všetko. Takže ide o presun v rámci kapitoly výdavkov, nejde o navýšenie rozpočtu obce. Len presun. Ani nejde presun medzi položkami. Len presun. Pán kontroluje, je to v poriadku? Áno, z mojej strany je to v poriadku, lebo je to len presun v rámci kapitolových výdavkov, čiže na nejakú akciu sa ponižuje a ide na inú akciu. Nech sa páči. Čiže rozpočet sa nemení, hej, pardon. Ja sa chcem opýtať, že tie náklady naviac sú asi podľa projektu, ktorý je teraz. A tie ostatné tri položky tej rekonštrukcie športového areálu sú tiež v rámci toho projektu, ktorý je, alebo Nie sú v rámci toho projektu. a nenaruší nám to, teda bude treba na to nový projekt, alebo teda doplniť projekt asi, ako projektovú dokumentáciu, myslím. Tam projektová dokumentácia len v jednom prípade je veľmi jednoduchá, tá sa spracováva, ale bol urobený rozpočet a dopracováva sa projektová dokumentácia na to. Čiže tam nebude s týmto problém. Lebo to sú, viete, ide napríklad výmena oplotenia, tam projektová dokumentácia je úplne... A že či nám to nenaruší tú zmluvu alebo žiadosť? Nie, pretože to budú... Nie, lebo toto budú práce mimo. Neoprávnené výdavky, ale mimo toho, Áno. mimo posudzovania dodržaných nákladov v tom projekte, ktorý je. Na toto si dávame pozor, aby No, nedošlo, veď práve, aby nedošlo je to dosť korekcii. hej. Aby nedošlo ku korekcii, samozrejme.
A tie tlakové skúšky tam, to je Vismajer, to bolo podmočené. Jasné, podložie. tak ako to hej. A ešte možno k tomu sa len tak na okraj spýtam, lebo ku koncu roku sme tu mali nejaké rozpočtové opatrenie 124 000, myslím, na úhradu dodávateľskej faktúry s tým, že malo to byť zo žiadosti o platbu, ale keďže bola uzavretá štátna pokladňa, ja len, že či už prišli tie peniaze. Áno. Prišli už 2 prišlo 250 000. Máme dve Čiže žiadosti ako o keby platbu, sa to vrátilo. máme zaplatené, áno, a tretiu zdávame teraz na refundáciu. Dobre, ešte niečo? Ja možno skonštatujem, že mňa akože celkom prekvapila tá cena. Ja viem, že sme sa o tom bavili na tom ihrisku, že tieto veci treba spraviť, len asi neviem, možno, že nikto z nás nečakal, že tu bude 100 000 ešte ďalších. Ako chápem tých 15 000 za tie práce naviac, bez cestu nejde vlak, hej, lebo to je proste pokračovanie projektu. A s tými ďalšími by sa nedalo nič robiť, lebo ako neviem, mňa aj tie tribúny prídu strašne drahé. Ja keď som len tak náhodne proste pogooglila, čo stoja tribúny, tak vyšlo mi to o dosť lacnejšie. Tak sa len chcem spýtať, či to sú jediné ponuky, ktoré máme, alebo či vieme ešte Tam budeme robiť pozmeňať niečo. Hej, Toto sú narozpočtované veci, urobíme prieskum trhu na všetky. že či náhodou. To sa poniže, Že- No, Áno. radšej mať ten strop a akože... Určite nepôjdeme tak, že priamy zadaním. no jasne, a to osvetlenie, to sa už vyriešilo, že aké to bude, či to je len tiež, že ideme na maximum a keď bude iný typ, lebo tam bola tá debata, či 4 alebo koľko veľkých, alebo nejaké malé, alebo jak vlastne to V bude. zásade spracúva projekt Osvokom, ktorý je správcom nášho verejného osvetlenia. Predbežne s nimi bola dohoda taká, že pôjdeme na 4 stĺpy osvetlenia, že je to výhodnejšie, pretože oni majú skúsenosti s týmito nasvetľovaniami tých štadiónov. No a v zásade oni dali propozície, ako by mala vyzerať tá pätka, čiže železo, betón a tak ďalej, všetko oni to napočítavali. Predpríprava sa robila za ich účasti, aby to sedelo na ich osvetlenie s tým, že osvetlenie sa bude robiť v rámci iného projektu, nájdeme na to extrémne zdroje na tie 4 stojany, alebo to bude Ale možno, že by to nebolo predimenzované, hej, lebo akože, OK, futbal, ja neviem, či tam budú nejaké zápasy, čo tam bolo. To nejde, tam podľa veľkosti ihriska sa robí tá svietivosť a tie skúšky svietivosti, akože podľa veľkosti plochy, to je jedno, akože aký šport ide. No ale k tomu by som sa chcela vyjadriť, že ak tam to bude na bežné používanie, tam bude tma, keď to nebude zasvietené cez zimu, keď tam by chcel niekto behať, alebo tam potom bude asi veľa svetla, nie? Keď čo si zasvieti, či tam nemôžu byť nejaké lampy bežné, ako sú normálne osvetlené ulice. Toto ti neviem. Logicky, keď si tak ako pekne pozriem na nejakých iných ihriskách, či na Majorke, tak tam majú to bežné lampy. Ale Ja nie som na to odborník, neviem. toto sú LED osvetlenie, kde sa dá regulovať svietivosť od minima až po maximum. A jak sa to bude ovládať? Lebo mňa len ako, možno tu popíšem ten prípad, hej, že není tam tréning, nehrá sa tam futbal, prídem si tam ja sama zabehať, hej, budú mi svietiť 4 obrovské LED svetlá do ihriska, že to možno není úplne akože ten najšťastnejší scenár. Ale ako nehovorím, že to je proste asi debata nie na teraz, ale aby sa na to myslelo, že to nie je len o tom, že 4 reflektory tam zasvietime a tým pádom vlastne 4 alebo nič, hej. Zatiaľ je to len príprava na pätke, hej, čiže to osvetlenie, ako sa to bude riešiť potom. Nie sú na to teraz financie, ale budú na to externé zdroje, ja ich nájdem. Môžem sa spýtať, ale povedali vlastne zo Svokompu, že koľko plus minus mohli stať Tie stĺpy, 4, ja no koľko tam bolo, nejakých 60 000, lebo ja viem, že jeden z tých 4 budú musieť vrtuľníkom ten dať, lebo sa tam nedostanú na plochu vôbec. To znamená 60 Ale- za jeden či za 4? Za 4, nie 6. Nemáme ešte rozpočet na to. Nechcem To tak zdieľať z cifry, brucha, to akože, sú hej. také. Ale budeme mať to vyriešené externými zdrojmi. Ja sa o to postarám. Dobre. Peniaze na osvetlenie. Peniaze na Áno. A tie pätky sa musia robiť teraz, hej, to sa Prosím o nemôže záznam. To neviem, odložiť. čo tam je. To, že keď bude položený, Ja, ale tak tam sa je strašne neurobí. veľa železa, statik to vyráta. A tú tribúnu alebo plot to teoreticky vieme odložiť, nie? To nie je, akože to nemusí byť pred týmto. Ako myslím odložiť?
Že nie je na až keď nič bude naviazané. hotové akože ihrisko, hej. Opäť, tam ide v zásade nejaký železobetonový základ, tam ide pod tie striedačky, ktorý je treba urobiť. Dobre by bolo to osadiť, no tak ako v zásade. A ešte posledná otázka, ten plot, to bude nejaká, neviem, automaticky zatvárateľný, alebo jak to bude fungovať? Či bude tam niekto, kto to bude spravovať? Lebo vlastne najlepšie bolo také, čo si aj viem otvoriť, alebo niekto mi zavrie, že keď sú... Určite automaticky a s kamerovým systémom, aby sme vedeli, kto tam príde, hej. Lebo ako, neviem, ja chodím behať na Šmralku, alebo na Majovku, hej, tam nemajú naopak žiadny plot. Tam stačí preliesť múrik a ste tam a nikomu to nevadí, čiže neviem, otázka, či nám ten plot až tak strašne bytostne treba hneď, že či to proste nepremyslieť, alebo tak, neviem. Ale ten plot, keď som to chápal, že on bude len, že by napríklad nejaká futbalová lopta Nie, to je vstupná brána. To je vstupná brána. Súčasťou Do projektu. toho, čo je v tom. Hej, ale za brankami, ale keď tak niekedy, jak sa vyhlavičkuje mimo ihrisko alebo tak, ale ten plot má byť, veď tam schodiska, čo sme vraveli, 2 prístupy by mali byť ako úplne k dispozícii. Nie, ale tento plot, čo je v tomto rozpočtovom otrední, to je náhrada toho plotu, čo máš teraz tam ten zelený plechový z ulice, zo Stražníckej ulice, tak to je to. Hej, ale to je povedať, že aj ten plot už má niečo za sebou. No nie, to ja chápem, akože eventuálne proste prečo ho nevymeniť, len rozmýšľam, či hneď teraz, ako či je to proste nutné, hej. Tak už keď bude nové ihrisko s takým plotom. No. Tam ja si pamätám, že bol argument aj ochrany tej investície, aby náhodou deti s bicyklami nevytrhali ten tartan. To je ďalšie. Pretože brzdením, že sa to ľahko roztrhá a preto tam bude aj ten kamerový systém. Ako, ja by som ten plot riešil už teraz, ozaj, lebo je v takom už dosť, ešte v rôznom stave, ale určite by som potom vymyslel ten ako systém vstupov, aby to bolo pod kontrolou, ale ozaj, aby to aj plnilo účel. Celkovo aby to nebolo prevádzkový zamknuté. poriadok celého toho ihriska logické. No ak tam budú turnikety, čo sme sa bavili, čo tak... Turnikety. Akože nie, len proste, že by sme tu nerobili ako z toho väčší problém, jak to je. Fakt chodte na Majovku, na Šmerálku, čo sú jediné dve, okrem výšky, tartanové dráhy, kde sa bežne chodí behať, nemajú tam žiadny plot, žiadne turnikety, žiadny nič. Neviem o tom, že by im tam trhali tartany, hej. Akože proste možno nerozmýšľajme o problémoch, kým ešte ani žiadne nenastali. Ale niekedy to počujem prvýkrát, to je skutočné podľa mňa, ale chrániť to treba. Už len kvôli nejakému vandalizmu alebo tak, ale športovcom by som nechal prístup maximálne možný, to v každom prípade. Ale čo to znamená, že to bude od 6 rána do 10 večera otvorené a potom sa to zavrie? No, máš prevádzkový poriadok, tak jak máš napríklad na Šmerálke, ja neviem, ako verejná, alebo ako verejnosť tam môžeš ísť, ja neviem, po 4. alebo nejak tak, hej, dovtedy je tam škola, máš vyhradený čas pre tréningy, zvyšok je proste pre verejnosť. Čiže ty máš nejaký rozvrh v odzovkách proste napísaný a podľa toho funguješ. Dobre, ešte niečo. Môžeme hlasovať. Takže dávam hlasovať za návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo schváľuje rozpočtové opatrenie 1/2026. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem. Prešlo by sme na prerokovanie žiadosti občanov. V podkladoch ste mali žiadosť pani Bartkovej o finančnú dotáciu na vydanie knihy. Čakala som sa, že asi to príde odprezentovať sama. Myslím, že 2000 eur tam bola žiadosť na knihu Zrkadlo minulosti. Keď ste si prešli tie podklady, pán Kleban, ty si taký odborník na toto, daj nejakú komentár k tomu. Ja by som to v každom prípade podporil, len škoda, že tu nie je pani Bartková, že by trošku viac nám odprezentovala. Predsa tá suma je veľa, v prepočte na 100 kusov vychádza 56 eur za knihu, či to bude len bežný papier alebo nejaká fotografická publikácia,
To sú rôzne faktory. Ja určite Tak nejakou máš- sumou by som to podporil, ale tak, že nájsť nejakú zlatú strednú cestu. Posunieme, bude zaujímavé, ak sa to posunie do ďalšieho zastupiteľstva, aby som hej. prišla prezentovať. Ja si myslím, že potrebujeme viac informácií. Nie je z toho úryvku tam jasné, či je to kniha o Ľuboticiach alebo nejaká všeobecná. To si myslím, že tiež je veľký, akože je to. Že o minulosti všeobecne je to. A keď... Vieš dačo? Počkaj, Ondrej? Vieš? Že ľudia hovorte viac. Ale počul si dačo, ako vieš dačo bližšie ty? Nie. No. A keď ešte by som možno mohla navrhnúť do plena, že skôr pomôcť nejakou inou ako finančnou formou. Ja neviem, či napríklad tam, kde tlačíte spravodaj, či vie sa jej vybaviť nejaká zľava, aby to malo lacnejšie, alebo neviem, spropagovať to, alebo proste nejak, hej, ale... By sme to posunuli na ďalšie zastupiteľstvo. Áno, Ondrej? Ja by som mal taký návrh, že nie som ani za, ani proti, ale v podstate pomôcť pani Bartkovej vo forme možno nejakej výzvy na Dunio alebo niečo, aby sa možno, že aj nejakí občania participovali na tejto akcii alebo na tejto... No, čiže v prvom rade by som si ju tu pozvala, aby to odprezentovala a dáme jej nejaké rady také, že uvidíme, že o čom to je a akým spôsobom jej vieme pomôcť. Ja len som myslel, že ak by sa na Dunio napríklad vyzberala, lebo poznám a viem, že ľudia tak si získajú nejaké finančné prostriedky a potom tú výšku. Dobre. Čiže posúvam to na ďalšie, aby ja som čakala, že príde, ako som prekvapená, no dobre. Ok, išli by sme... Máte ešte nejakú žiadosť občanov? Takže bod rôzne. Sme pri ďalšej výzve z Fondu na podporu športu. Prešli sme si to už v rámci nejakého takého úvodného slova, takže pán prednosta, nech sa páči. Takže predkladám žiadosť o podporu, teda žiadosť o schválenie uznesenia, ktorý by obecné zastupiteľstvo schválilo predloženie žiadosti o poskytnutie príspevku v rámci programu Výstavba, rekonštrukcia a modernizácia športovej infraštruktúry na základe výzvy Fondu na podporu športu. Ide o projekt rekonštrukcie v športovom areáli. Máme to rozdelené na 4 časti. Prvé by bolo krytá tribúna a vstupné zázemie, a potom by to boli striedačky, vstupná brána a prístupový chodník k spodnej časti ihriska až k basketbalovému ihrisku teda. Celková suma, ktorá bola narozpočtovaná, je 359 722 eur. Spolúčasť by bola 30%, čiže 107 916 eur. Takže k tomu, aby sme sa mohli uchádzať o tieto financie, potrebujeme schváliť uznesenie. Takže poprvé predloženie žiadosti o poskytnutie príspevku v rámci programu Výstavba, rekonštrukcia, modernizácia športovej infraštruktúry na základe výzvy Fondu na podporu športu na projekt Rozvoj športu, zvýšenie dostupnosti a kvality. Tak sa k tomu Potom máme prečítame. do diskusie, aby sme vedeli. Čiže teoreticky v budove športového areálu chceme urobiť to prístupové zázemie, kde v súčasnosti je tá malá garáž na traktor, aby sa tam urobilo zázemie pre ľudí na vlastne taký krytý vstupná brána, aby sa celá opravila, ktorá nie je súčasťou. Viete, že máme na stole ešte projekt na rekonštrukciu celej budovy športového areálu v rámci zníženia energetickej náročnosti, je to na Ministerstvo životného prostredia, na podpis stále, bohužiaľ, ale akože toto by nám malo prejsť, ale v rámci toho tá vstupná brána nie je súčasťou toho projektu, ani tá budova, kde máme, alebo tá taká malička, kde máme tie traktory, čiže toto by sa rozšírilo na taký kultúrny vstup, kultúrne zázemie pri vstupe, s tým, že vlastne urobil by sa ďalšou časťou veľmi dôležitou je urobiť ten chodník. Teraz sme opravili tie schody ku kurtom, ale od kurtov sa veľmi ťažko dá dostať dole ku basketbalovému, ku multifunkčnému ihrisku, čiže aby sa urobil ten celý chodník až dole, až ku basketbalovému postupne, aby to bolo tak kultúrne príchodné. Čiže toto je súčasť toho projektu, ktorý
v podstate výzva vyšla 16. februára. Neviem zaručiť, akože, no tak viem zaručiť, neviem. Nie je to na 100%, ale proste radi by sme získali tieto finančné prostriedky, aj keď je tam spolúčasť ako 30%, ale v podstate vieme s tými peniazmi nejak robiť, čiže je to tak. Potrebujeme v podstate súhlas ešte predtým, než sa projekt vôbec podá. Či bude obec alebo obecné zastupiteľ, či bude súhlasiť so spoluúčasťou na tomto financovaní. Má k tomu niekto nejaké otázky? Ale ja len beriem, že za predpokladu, že teda ten projekt bude schválený. Samozrejme. Hej, Že to čiže je v podstate preto ako nerobíme trochu ani podanie rozpočtové žiadosti. opatrenie, No, nič, jasné. akože je to len akože predtým, než sa podá, Nutná musí byť podmienka pre áno. podanie A to už je žiadosti. finálna suma, či to sa ešte môže meniť? Neviem, v akom stave je projekt. Nemalo by sa. Nemala by sa meniť, lebo my keď toto uznesenie schválime, tak Tam musí byť na eurách musí to presne dať- 30% a to ide vlastne na fond podporu športu, čiže tam nemôžeme meniť číslo. Počítam, jeden. Ja by som chcel poďakovať teda, že obec alebo štatutár vníma projekty a že sa zapájame. Zároveň teda ďakujem za to, že sme sa aj k tomu stretli a sme si to vysvetlili. My sme sa tam bavili o nejakej úprave a tie už sú premietnuté do tohto, že trošku menej do tribúny a viac do tej bezpečnosti, hlavne teda pri vstupe, tie panely a tá cestička až dole, takže za toto ďakujem a že to bolo zohľadnené. Takisto chcem povedať, že som rád, že sa tu investuje do športovej infraštruktúry, aj tá budova, ktorá je tam vedľa, lebo sa ma pýtali ľudia, tak jak si spomínala, že tam je iný projekt, len že by to zaznelo, že sa čaká už iba na schválenie. Dúfajme, že to vyjde, dúfajme, že vyjde aj táto výzva a ja som za to, že by sa tu športová infraštruktúra rozšírila. Viete, akože možno fakt, že niekedy dochádza k takému nedorozumeniu, že sme to neplánovali, že sme to nemali ako v rozpočte, alebo že sme sa o tom nerozprávali. Len tie výzvy niekedy vychádzajú tak nečakane, že človek buď zareaguje, alebo nie. Ja mala by som aj takú možnosť, že sedím a pozerám rozpočet, toto treba spolufinancovať, toto treba vykúpiť a viacej nič a koniec. Čiže je aj taká možnosť, že nič a riadím sa rozpočtom, alebo je taká možnosť, že sledujem tie výzvy a proste takedy treba priamo zareagovať, nedá sa čakať, nedá sa, takto povie, tu je výzva, o týždeň potrebujem projekt, dá sa, nedá sa. Viem, že v konečnom dôsledku to závisí na vás, či to podporíte alebo nie, ale ja si to vždy risknem, akože nebudem tak sedieť, že budem len vykupovať pozemky. Dobre, takže nech sa páči. Ja môžem koľko je tých 30%, že by... 107,916,65. A hlavne teraz nehlasujeme o tej... My, Ešte- nie, to nie je Zapojenie. ešte nie, my ešte len podávame žiadosť, že tam akože ona napríklad teoreticky nemusí ani prejsť, hej, ale už je tam potrebná podmienka k žiadosti, že obec bude súhlasiť so spolufinancovaním v prípade, že projekt bude úspešný. A len sa ešte spýtam k tomu, tou krytou tribúnou sa myslí tá garáž Tá garáž, áno, áno. Nie tá tribúna, Jasne. tá sa nebude rozširovať, tá vyrušilo, ostane v sa takom stave, jak je. Dobre, takže nech sa páči, prečítaj návrh na uznesenie. Dobre, takže prečítame. Skúsim to po tretíkrát. Obecné zastupiteľstvo obce Ľubotice schvaľuje predloženie žiadosti o poskytnutie príspevku v rámci programu Výstavba, rekonštrukcia, modernizácie športovej infraštruktúry na základe výzvy číslo 2025-002 Fondu na podporu športu na projekt Rozvoj športu, zvýšenie dostupnosti a kvality športovej infraštruktúry, funkčná a moderná tribúna. Po druhé, zabezpečenie realizácie projektu v súlade s podmienkami poskytnutia finančných prostriedkov z Fondu na podporu športu. Po tretie, zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie projektu vo výške minimálne 30 z celkovej sumy oprávnených výdavkov projektu, to je 107 916,65 eur. Po štvrté, zabezpečenie financovania neoprávnených výdavkov z projektu z rozpočtu obce Ľubotice. Dám hlasovať, kto je za takéto znenie uznesenia. Je niekto proti? Zdržal sa kto hlasovania? Ďakujem. Možno mám takú sobotu, že práve na odsúhlasujú žiadosť na podporu športu a pritom PVG Ľubotice sme 1000 eur neschválili na viac, tam taká len súka.
Stalo sa. Dobre, prešli by sme, má niekto niečo do bodu rôzne? Ja by som ešte iba podotkol na Ondreja, že schválili sme 29 000, nie, že sme neschválili 1000 eur. Čiže Dobre, nebudeme sa tu naťahovať. Dobre, akože... ideme na interpelácie, teraz si ja porozprávam. Pán prednosta začne o projektových interpeláciách a ja potom budem pokračovať takými obecnými interpeláciami. Dobre, a potom sa môžete pýtať. Dávaj. Takže chceme vás informovať s pani starostkou, že v zásade to, čo sme už spomínali, začali sme v roku 2025 riešiť projekt kruhového objazdu pod nadjazdom. Po rokovaní so zástupcami Slovenskej správy CIES sme začali prípravu projektovej dokumentácie. Ide o vybudovanie okružnej križovatky pod nadjazdom a sprístupnenie železničnej stanice Šarišskej Lúky pre peších a cyklistov. Čiže na základe prieskumu trhu bol oslovený projektant inžinier František Ondrej. Boli realizované polohopisné, výškopisné zamerania územia, ščítanie dopravy, spracovanie priebehu inžinierských sietí. Následne bol vypracovaný prvý návrh riešenia a ten návrh bol prerokovaný so zástupcami Slovenskej správy CIES za účasti projektanta. V zásade zástupcovia Slovenskej správy CIES súhlasili s týmto projektom. Je tam problém s tým peším a cyklistickým napojením. Tam je predpoklad, že najmä Krajský dopravný inšpektorát bude mať problém s križovaním prechodov prechodcov týchto prístupových ciest. Projektant skúsi zapracovať tie pripomienky, ktoré padli zo strany Slovenskej správy ciest. Následne bude nasledovať prejednanie zámeru s dotknutými orgánmi, takisto s ústredím Slovenskej správy ciest v Bratislave. A potom následne sa už bude riešiť Slovenská správa ciest, to znamená vydanie stavebného povolenia a výber zhotoviteľa stavby. Malo by sa to realizovať aspoň neoficiálnych 27-28 financovať to bude Slovenská správa ciest. A malo by sa to popri rekonštrukcii mosta. Projekt a Čo s tým mostom, jasné. Lebo most sa bude rekonštruovať, lebo ten je v 6. stupni ohrozenia, Čiže ale popri moste by popri sa malo riešiť. Je tam problém s tým križovaním, ale my bez toho by to bolo pre nás bezproblémne. Takže hľadáme riešenia na to. Takže to je jedna vec. Druhá vec, ktorú vás chceme informovať, je stav MK4, MK5 a MK8. To sú miestne komunikácie. Takže s väčšinou vlastníkov v prípade MK4 a MK5 má obec uzatvorené kúpne zmluvy. V prípade ostatných vlastníkov bol podaný návrh na vyvlastnenie. Toto konanie momentálne prebieha. Predpokladáme, že zhruba do mesiaca by toto konanie vyvlastňovacie malo byť ukončené. Potom budú zapísané pozemky v katastri na list vlastníctva obce a vlastníkom budú vyplatené príslušné finančné náhrady. Totiž veľa majiteľov pozemkov, s ktorými máme uzatvorené zmluvy, sa chodí pýtať teraz na obec, že kedy dostanú peniaze, že zmluvu zatvorili ešte v jeseni a že kedy dostanú peniaze. My môžeme vyplatiť až po zápise a na zápis sa to môže dať, až keď bude ucelený geometrický plán, všetci vlastníci vysporiadané, vtedy sa to môže dať na zápis. Takže toto je trošku také zdĺhavé, aj preto to tu hovorím, aby to tu zaznelo, že vyplácať sa bude, ale až po zápise do katastra. A bude sa toho roku a začne sa robiť ten nový vstup do roku. Ja predpokladám, že do mesiaca by mali byť to MPVčko by malo byť ukončené. Čo sa týka MK8, tam sa pripravuje to majetkoprávne vysporiadanie. Na najbližšom zastupiteľstve by mal byť opäť daný do zastupiteľstva uznesenie na odkúpenie parciel. Tam je tých vlastníkov podstatne menej, čiže to by nemal byť taký problém. Ten proces by mohol byť ukončený skôr. Je tam ešte problém, čo sa týka MK8 časť 2, a to je napojenie na Vyhorláckú ulicu, keďže tam odbor dopravy mestského majetku a takisto mestského úradu, a takisto okresný dopravný inšpektorát mali s tým trošku problém, ale rokovania budú ďalej pokračovať a veríme, že to... Zajtra sa máme stretnúť s pánom primátorom a ja mu to vysvetlím.
A ešte tu sa len spýtam k tej MK8, čiže my vykupujeme pozemky, ale Melipen stavia cestu, či Melipen Nám platí aj preplacajú výkup, aj postavia Oni cestu. to všetko budú Je tam fungovať. zmluvne do 15 dní od výkupu, nám preplatia každú faktúru. Aj inžinieri v podstate ide to cez obec, lebo to je jednoduchšie. Jasne. Oni totiž nemôžu vyvlastňovať. My tým, že to máme v územnom pláne, tak vieme pristúpiť aj k vyvlastneniu. OK. Takže tá dohoda. A je to pre nás prospešná dohoda. Ďalej. Banovecko? Čo sa týka parku na Banoveckej ulici, ten týždeň by sa malo vyvážať tá zemina, ktorá tam bola navovezená, totiž dodávateľ tej atletickej dráhy tam trošku to prehnal a navozil tú zeminu proste bez toho, že by... Bude odstranené. A toto bude dané Aby do sa poriadku. vyrovnal. Takže Mohli spraviť prvý ľubotický svah tam, to žiaci. toto dáme do poriadku. Toto dodávateľ dá do poriadku bez ohľadu, bez nároku na refundáciu. Takže toto, no a pripravujeme ten projekt, toho sme vás informovali, takže bude podaný projektový zámer na úmer, aby sme toto riešili. A takisto tento mesiac ideme podať už projektový zámer na úmer na cyklistický chodník. Tam ešte stále tá jedna parcela nám visí, ešte sa pán majiteľ pozemku odvolal. Čakáme, ako dopadne to odvolanie. Ale projektový zámer dáme. Ale projektový zámer tam podáme, peniaze z úmru. Čiže on sa odvolal voči vyvlastneniu, hej? Voči vyvlastneniu. Vyvlastnenie bolo, ale on sa odvolal. Čiže Ale je to v poriadku, len keď to nie je pravoplatné, on sa stále voči akože rozhodol. Takže tam podáme projektový zámer, aby sme mali už rezervované peniaze, čo sa týka úmru. No, čiže vlastne cez úmor by sme mali mať obidve veci poriešené finančne. A ešte poprosím jeden základnej školy, aby sme vysvetlili situáciu. Čo sa týka jedálne základnej školy, no tam nastal problém ten, že alokácia bol nejaký objem financií na všetky základné školy, čo sa týka v rámci UNRU. No a mesto Prešov má tam 4 základné školy, teda my máme jednu, teda jedálne pri základnej škole. A došlo z našej strany, keď sa robil rozpočet a všetko proste, nie že z našej strany, došlo na prekročeniu alokácie a nám nebola schválená žiadosť o NFP s tým, že sme boli zaradení do projektového zásobníka a keď sa vyhodnotia tie mestské školy, kde boli projekty dostatočne predimenzované, tak jednoducho naša žiadosť postupí. Akurát problém je v tom, že tie mestské školy kontroluje Úrad pre verejné obstarávanie a trvá to strašne dlho, trvá to už pol roka. Takže momentálne sme pristúpili k takej veci, že chceme požiadať ministerstvo regionálneho rozvoja, aby nám dovolilo predložiť nový projektový zámer s tým, že my oklieštime niektoré náklady, ktoré sú popri tom projekte, to znamená napríklad stavebný dozor, náklady na... Aby sme o tých 100 000 mali menšie aby sme a dali mali novú žiadosť o NFP. a tým pádom sa vojdeme to a dali sme novú žiadosť o NFP, aby to mohlo... Nemôžeme čakať za mestom. Takže hľadáme riešenie, akým toto vyzerá byť schodná cesta. Aj projektová manažérka, ktorá je na mestskom úrade, pani Artimová, však bola na zastupiteľstve. V tejto súvislosti sme v Bratislave ešte to konzultovať, takže verím, že toto vyjde a do mesiaca začneme stavať. Lebo máme vysúčaženého dodávateľa EcoSweep Sabinov, máme proste všetko. Ja len aby ste vedeli, ako to funguje, že v podstate, viete, pokiaľ je alokácia na nejakú sumu a sú 4 školy mestské a jedna je naša, ak oni podali žiadosť o platbu skôr, pri každej žiadosti si môžu navýšiť také sú akože podmienky o 10%. Znači, že každá škola si navýšila finančné prostriedky o 10% a nám už tých vlastne 40% chýbalo tých 100 000, čiže vlastne nám už nebola schválená tá žiadosť, oni dali rýchlejšie, alebo neviem. Boli skôr, že verejné obstarávanie u nás trvalo dosť dlho. No tak akože
je tam ako ušetrených tých 200 000, lebo majú nižšie náklady, ako si požadovali, len kým sa neukončí ich kontrola verejného obstarávania, nemôžu nám tie peniaze uvoľniť. A mesto Prešov má kontroly verejného obstarávania aj rok. Takže my nemôžeme čakať, lebo potom možno ani nestihneme to postaviť. Čiže radšej pôjdeme tou cestou, že sme stiahli žiadosť o NFP, dáme novú o 100 000 menšiu a vlastne pôjdeme tou jednoduchšou cestou, aby sme nečakali. Je to absurdná situácia byrokratická. Peniaze sú, akurát, že ich nevieme čerpať, pretože VOčka sa kontrolujú. Dobre, teraz by som ja prešla. Úroveň vytriedenia komunálneho odpadu za rok 2025 je 43,453 oproti 35 je to značný nárast, aj keď ešte by, ale ľudia začali, sú takí uvedomelejší. Pani Čočková, ktorá má na starosti akože odpady, fakt sa tomu venuje akože a nutí, vysvetľuje tým ľuďom, ako ktorí si tu prídu zakúpiť nádobu alebo ktorí sú v akomkoľvek kontakte s ňou, čo sa týka odpadov, že vlastne, že ten triedený odpad máme zadarmo. Čiže nech radšej triedia a tým pádom budú menej platiť za komunál. Čiže trošku to má nejaký význam a vlastne na základe toho, že tá úroveň nám klesla, na základe toho vlastne budeme mať na tento rok, podľa tej úrovne vytriedenia sme v tabuľke medzi 40 a 50% a budeme tento rok normálne podľa ministerského alebo podľa nariadenia vlády budeme za skládku odpadu za 1 tónu platiť 18 €. Teraz sme mali 22 € za tónu, lebo sme mali do 40% vytriedený. Teraz vlastne nám klesne tá platba za tónu na skládke, čiže aj to vlastne bude akože také trošku ušetrené, čo sa týka nákladov na odpady. Čo to sú odpady? Čo sa týka podielových daní oproti roku 2025, rok 2025 bol hrozný, ako podielové dane chodili strašne nízke. Tento rok už vlastne prvé mesiace sa vracame do roku 2024, čiže tak len pre zaujímavosť, napríklad január 2024 bol 300 605, v január 25 bol 255 000, čiže 45 000 menej a tento rok už je 303 000, čiže viac ako v roku 24. To isté február, v 24 bol 241 000, 25 bol 197 a teraz už máme 244, čiže viac je rok 24. Čiže tie podielové dane sa postupne zvyšujú ešte vlastne viac ako bolo pred 2 rokmi, čiže reálne môžeme počítať s navýšením rozpočtu s reálnym o viac, ako sme dávali v novembri, keď sa schváľoval. Čiže to je tak celkom OK. Čo sa týka ešte z takých informácií, určite ste čítali, že DHZ Ľubotice postúpila, alebo je topka v top 4 na východe Slovenska, čiže čaká ich ocenenie v rámci gala večera na Bratislavskom hrade, čiže chlapci fakt akože pomáhajú všade, kde sa dá, čiže je dobre, že ich máme, nie je to akože len také, že si oddychujú, fakt, že zachraňujú všade všetko, čo ľudia potrebujú. Len väčšinou fakt si z nás to uvedomíme až vtedy, keď ich reálne potrebujeme. Ja ťa len popravím, že chlapci aj dievčatá, nie? Dobre. No a posledné, dala som vypracovať ešte štatistiku, čo sa týka podnetov k osvetleniu, lebo čím ďalej nám vypadáva stále viac svetiel a nie je to už o tom, že jedno svetlo, keď už aj celé ulice nesvietia. Tá kabeláž je stará, aj keď máme sodíkové aj iné tie lampy, ale v podstate už tie káble nestíhajú. Čiže dala som vypracovať, vrátime sa k tomu na budúce zastupiteľstvo, normálne vypracovať nejaký dokument, koľko podnetov za minulý rok, prečo sa to nedá opraviť, kde je problém, lebo fakt to osvetlenie bude potrebovať rekonštrukciu, bude aj musieť na tom uvažovať, či už toho roku, či do ďalšieho rozpočtu, ale ten Envirofond na to osvetlenie budeme musieť využiť. Či čiastkovo, či celkovo. Necháme si urobiť takú odbornú štúdiu o Slokompu a určite tam budem chcieť tie čísla štatistické, koľko tých podnetov je, aby to nebolo len tak, že brucha. No. Možno aj pre verejnosť, keď by si mal povedať ten hlavný dôvod, prečo tá horná časť Makarenkovej už 2 dní nesvieti od
Tak stačí, že tie kable sú staré, že veľa prší a vyhodí istič a oni s tým akože pokiaľ mne nehlási niekto poruchu, oni nevedia akože neprídu tam. Čiže ja každú poruchu hneď hlásim, hej. Ale že nebolo to odstranené, pretože treba urobiť väčší zásah? Nemáme presnú informáciu. Dneska sme hlásili tú Macharenkovú, lebo toto... Povedali, že sa nepojú, ja bez zastupiteľstva pôjdem pozrieť, či... Oni to riešia, no tak 2 dní. No vieš to, 2 dní na Makarenkovej, 2 mesiace na Korabinského hore, vieš, a možno by som k tomu, že... 2 dní víkendové, akože ja neviem, či oni majú nejaký púžes, nemajú svetla a keď ja, ku mne sa tá správa nedostane, ja tiež neobehujem každý večer Ľubovica, čiže možno skôr je to také, že informácia nedošla, než by to nevedeli opraviť. Neviem, ale sa spýtam spravodaj, je zverejnené číslo na poruchovú službu odzvukom? Že tam vzadu sú tie telefóny? No tak by som potom, že nech sa tam zverejní a občanov, že keď majú podnet, lebo fakt, že tu nikto neobchádza celé Ľubotice a nevidí, tak že by tam... Veľakrát mi píšu podnetov pre starostvu, akože viete, ja tam chodím raz za týždeň, ja nemám na to časový priestor a už som toľkokrát odpísala, že tie podnety nie sú linka 24/7, že nech zavolajú na obecný úrad na podateľňu alebo ako a stále podnety, otvorím po 3 dňoch, nesvietia svetlo. Vieme to vyriešiť to spravodaja, že to dáme a občan vidí, že mu nesvieti, tak priamo si volá poruchovú, lebo oni majú 24 hodín poruchovú službu, takže si to myslím, že to bude asi najrýchlejšie. Spravodaj ti beží, vieš, to je raz a potom nikde, ale na webe máme výpadky a poruchy. A tam by sme dali vašu sekciu. No, takisto na web, samozrejme. Máme tam VSD, STPčku, aj vodárne. Len ten spravodaj je dobrý aj pre starých ľudí, oni nepôjdu na web a oni si odkladajú tie spravodaje zase. Dobre. Ja možno len ešte k tomu dodám, že OK, jedna vec je počet porúch alebo počet výjazdov a druhá vec je, jak sme spokojní vlastne s dodávateľom so Slokompom, hej, lebo dobre, že možno treba vymeniť nejaké kable, ale pokiaľ je podne alebo proste nefunkčné svetlo nahlásené a mesiac je stále tam neopravené alebo 2, tak to tiež akože naznačuje možno nie úplne najlepší prístup o Slokompu. Tak o to by som sa tiež vlastne zaujímala, či máme nejaké iné možnosti, či je tu niekto iný, čo by nám dokázal spravovať tie svetla a za akých podmienok. Neviem, ako prvým povedané studne neriešia, nakoľko akože majiteľia Slokompu Ľubotičania, oni vnímajú situáciu, chodia sú tu, reálne vidia ten terén, čiže že by niekde mesiac nesvietilo svetlo. Je to tak, na Malom Korabinského hore nesvietilo viac jak mesiac. Tak možno tam myslím, že bolo akože... Ale do Korabinského boli 3-krát opravovať, to nie, že neboli ako... po 3-krát a stále pod ní sa vyhodilo. Ktoré tiež dosť dlho nesvietí. Sú také podľa mňa miesta, kde bolo to hlásené, bolo to viackrát zhlásené a neopravilo sa. Hej. Čiže možno aj s nimi prebrať ako ten štandard proste ich služieb. Nech to nie je len tak, že tu máte novú zákazku, opravujte, ale proste nech to ako má reálne pre občanov. A isté v zmluve sú nejaké reakčné doby na nahlásené poruchy. A Mohli by sme nejaké pracovné stretnutie, tak jak bol vtedy nám predstaviť to osvetlenie, hej, že by sme sa stretli tak mimo zastupiteľstva s ním a tak. Má ešte niekto niečo na mňa? Môžem? No. Môžem. Ja mám pár otázok. Prvá, taká jednoduchá. Projektor na Korabinského hore môžeme zakúpiť. Ja si myslím, že tam ani platno netreba, lebo tam je tá veľká biela stena, čiže to je lacná záležitosť. Máte určite poradí nejaký projektor, aj ho bude vedieť namontovať. Ja doplním aj nejakú audiotechniku. Mikrofón, reproduktory. Či myslíte, že si to dovezú kapely, ale ak je tam, ak tam niečo treba odprezentovať, tak... Aha. Dobre, máte, vyberiem. Sú také vstavané. Dobre. Potom druhá vec, keď už sme na Korabinského, tam pár podnetov od ľudí, čo chodia nakupovať do Milk Agra, že parkovisko už dávno nie je vyhradené pre nakupujúcich Milk Agre, ale slúži asi, neviem, či autoservisu alebo proste komu. Ja som si tešila, je tam napríklad jedno auto, čo tam stojí už 3. mesiac, hej, čiže asi možno upozorniť vlastníka, nech sa možno porozpráva s tými firmami, ktoré sú no vlastne v tej budove, že to parkovisko obec platí preto, aby tam bolo pre zákazníkov Milk Agra ako odstavné parkovisko pre autoservis. Kto je Lukáč? Potom ďalšia, len bavili sme sa o tom na stretnutí, ale poviem tu aj ešte o tom basketbalovom ihrisku, či by sme vedeli tam niekoho poslať, nech tu namera vedľa kurtu, či sa tam vojde na ten náš pozemok, nie ten, ktorý pretína
nemenové. Keď pôjde z vlastných zdrojov, tak akože... Takže, alebo teoreticky, no, proste nejak tak, čiže to spočítať, koľko by stalo také basketbalové ihrisko vedľa kurtu. A posledná vec za mňa, všimla som si dneska, aj sme sa o tom rýchlo bavili, ale nedopovedali sme ten podnet z Mesačnej ulice o kanalizácii. Lebo ja si pamätám, že minulý rok sme sa tu bavili o nejakej projektovej dokumentácii na kanalizáciu, ale nepamätám si, jak to skončilo vlastne. Projektová dokumentácia, robí sa na nej. Ja som žiadal dodávateľa, ktorý to predtým robil pre pani Ivanecku, ktorá to potom postupila obci. Je tak zahltený, že no, proste problém bol, odmietal to dokončiť a tak ďalej. Ja som v stredu som za ním bol a dohodli sme sa, že to urobí. V najbližšej dobe by mala byť projektová dokumentácia urobená, lebo musí sa robiť odznova. Tá projektová dokumentácia, ktorá bola, samozrejme to technické riešenie ostane, ale musí sa robiť projekt pre stavebný zámer, nie pre stavebné povolenie a tak ďalej. Plus nebol v nej zahrnutý a na tom to celé stroskotalo. Jeden celý pozemok v správe Slovenského pozemkového fondu nebol zahrnutý do toho územného rozhodnutia a preto to nemohlo pokračovať. Čiže aj ten pozemok sa tam zahrnie, proste urobí sa tá projektová dokumentácia a predpokladám, že do týždňa, dvoch bude hotová. V apríli by mala byť výzva na vodu Chceme sa uchádzať na tých dvoch uliciach, na Vodarenskej a na Mesačnej o realizáciu vodu a kanálu. Preto na Vodarenskej komunikujeme s projektantkou, je tam paradoxne proste je tam dosť zložité technické riešenie, pretože nie kde vyústiť jednak dažďovú kanalizáciu, ktorá je potrebná ku ceste a jednak aj tá splašková je tam problematická. Ale robí na tom projekt. Čiže obidva projekty pripravujeme, aby sme zašli do výzvy. Ja viažem na tú tému, lebo tiež som to mal v poznámkach, že lebo tu aj boli tí občania z tej Mesačnej a predstavovali vlastne žiadosť o tú kanalizáciu, ale kým dospieme tým projektovým zámerom, projektom, vyčlenením finančných prostriedkov a tak ďalej, až k samotnej realizácii, tak obec má právo kontrolovať vlastne vývoz žumpy u tých občanov. Aj tí občania by mali uchovávať doklady, že tú žumpu vlastne tie oprávnené firmy oni aj vlastne zabezpečujú ten vývoz. Takže... No dobre, ja si zistím, hej, ako možno, že stavebný, možno, že... Dobre, ako zistím si, ale jasné, že mám právo, hej, len ako keby som sa podiel. Mám kompetenciu na to, áno. Nie, doriešim si to, ale aby ste vedeli, lebo už som to mala aj v podnetoch, aj na Facebooku, obec rieši, pripravuje projekt, lebo zo začiatku na Mesačnej bol problém medzi samými obyvateľmi. Tam jedna pani podala žiadosť na životné a vodu kanál, druhý občan jej to stiahol, oni si medzi sebou robili prieky. Jeden podal, druhý stiahol, čiže tým pádom si ju nedoriešili. Hej, čiže a tam pozemky vlastne predávala súkromná osoba, ktorá povedala, že urobia inžinierské siete a neurobila. Tí ľudia akože ostali tam visieť, čiže je to problémová ulica, ako čo sa týka tých vstupných majetníckych vzťahov, keď to kupovali. Teraz už sa dávajú dokopy, ale ten projekt proste museli sme zobrať pod seba, lebo oni proste sa tam naťahovali. Ja myslím, že jednoduchý list ich vyzvať, že napríklad kedy položia posledný rok, alebo kedy posledný krát mali ale určite to riešime aj tým smerom, aby tam neboli tie žumpy, aby tam bola voda a kanál, čiže pracujeme na tom. Nepijem kávu. Dobre, ešte niečo? Ja som sa chcela spýtať, že či máme nejakú aktuálnu informáciu o územnom pláne. Územný plán ja predpokladám, že na aprílové zasadnutie by mohol byť predložený, lebo potrebujeme vyhodnocujú sa momentálne pripomienky. On sa zdá, tých pripomienok prišlo dosť veľa a dávajú to a musia sa jednak pripomienky dotknutých orgánov, všetky sa musia zapracovať a stanovisko z regionálneho úradu pre územné plánovanie sme dostali minulý týždeň až. Hej. Dosť dlho to trvalo, ale oni nám jednoducho oznámili, že nestíhajú, takže nám ho dajú začiatkom, teda v polovici, takto povedali, že dajú začiatkom februára, prišlo to v polovici. Hej. No,
Takže bolo preposlané samozrejme spracovateľovi, ale aj ostatné pripomienky do tých orgánov boli a takisto musia sa zvážiť a odporúčiť áno, nie pripomienky, ktoré boli dané od fyzických osôb a právnických osôb. Čiže toto všetko sa spracúva a bude predložené vám na vyhodnotenie pripomienok a následne to pôjde do zastupiteľstva vám na schválenie. Tak, ale už sme v takej fáze, že už dúfam, že na ten náprv to pôjde zastupiteľstvo. Ondrej? Ja mám ešte nejaké pár vecí. Volala mi aj pani Klimovičová. Jaká? Pani Klimovičová Martina. Panovecká? Nie. No, dobre. Iná? Aha, Z úradu Martina Klimovičová. Nie, riešila príspevok na stravovanie, lebo vlastne rieši sa to. A vlastne osoby, ktoré mali minulého roku nárok, tak toho roku tým, že sa im zvyšil dôchodok, tak prekročili túto hranicu a no, neviem presne, lebo tam ešte majú na to do 1. marca nosiť tiež žiadosti. Takže to len taký návrh vlastne, lebo aj jednotka strávi za polievku a za druhé jedlo človek. A či nejakým koeficientom, neviem, to len návrh. Zdenko bude treba praviť, ale ono bude môcť byť až od januára, ne? Nedá sa akože v priebehu roka. No, ja viem, len spýtam. Ale by to trebalo urobiť presne akože koeficientom, tak jak sú odmeny poslancov, aby sa to normálne valorizovalo presne tak, jak ide cena. Ja si chcem len spýtať, že vlastne to je, lebo pre školu sme EŠKD to VSN schvaľovali počas roka. Ale škola ide v inom režime. Jaký je v tom rozdiel? Škola má začiatok školského roku v septembri. To znamená, že pre nich sa VSN-ko môže schváliť odkedy? No nie odkedy, no tak ako išlo to od pol roka, nie? Od začiatku roka, od pol roka, hej. Toto by sa nemalo počas roka. Nie, lebo teraz my nemôžeme schváliť VZN-ko, keď do marca majú podať žiadosti, akože to už je... Ja len som chcel vedieť tému, aby vlastne pani Klimovičová, keď bude príjmať žiadosti, tak možno len dala nejakú... A je veľa tých žiadostí? Neviem. Ja si to treba prejsť, že sa tu môžeme zaoberať. A ja sa len chcem spýtať, lebo na poslednom zastupiteľstve vlastne mali sme tú tému prenajmu pozemku pána Harčara, že či sa ozval alebo neozval, alebo či to... On sa neozval, hlavne pani Šefiková nesúhlasila, aby v záhrade mala nejakú konkurenciu, keď už ste jej dali nájom tých 2,5 tisíc, že ešte aj do záhrady nebolo by to, nebolo s tým stotožnená. Preto ja už som ho neoslovovala a on sa sám neozval. A ja mám taký dotaz k tomu a možno nadviežem, že lebo sme už skôr aj hovorili, že materiály, ktoré sa dajú zverejniť, že zverejňovať, tým, že aj štát a vlastne už trošku také embargo na kataster, že ak sa bude, neviem, či je to technicky možné, vlastne do programu obecného zastupiteľstva zadávať parcely KNC a neviem čo všetko. Hej, že vlastne bežný občan si to nemá ako keby kde pozrieť, alebo mať nejakú tú prvotnú informáciu, že nejak zrozumiteľnejšie a jednoduchšie to písať, hej, lebo... Ľavo od kríža? Nie, lebo ja len chcem podotknúť, že... od Ferryho? Že ja len to chcem podotknúť, že keby som nebol poslanec obecného zastupiteľstva, tak neviem, že je to prenájom komunitnej záhrade na food track, hej, čiže to treba takto nejako, hej, ako... Myslieť, že to budeme dávať akože... Neviem, lebo ako, hej, sa všelijaké tie vecné bremena o predaje pozemku a neviem čo všetko. Neviem, či je to legislatívne možné, ale nejakým jednoduchším. Vieš, návrh programu je stále ako vo štvrtok zverejný pod pondelkom, si myslím, že kto má taký alebo neviem, že by to ľudí až tak zaujímalo, že pokiaľ sa to týka jeho, tak hej, ale myslím, že technicky nie je problém akože spustiť stále akože telku a aby sa obrazovo ukázal ten pozemok. Jedine toto, čo ma napadá.
Ale však zatiaľ kataster je Tak prístupný. práve sa to bojíme teraz, ja neviem, že by kataster mal byť obmedzený. Kataster bude spoplatnený, to je veľký rozdiel, ale obmedzený nebude. No, ale Tak neviem, prečo by malo byť, sa to nemohlo zverejňovať. Nie je schválené, to je ešte asi nie je Ja tak neviem, že musí moja a to informácia. má byť spoplatnené, len akože kto si to pozrie, keď to bude No, spoplatnené. ale vieš, ale zase tým pádom my môžeme zverejňovať, vieš, ako prečo. Nevidím dôvod, že by zaspoň zatiaľ. Ale fakt, že možno, že to dať počas zastupiteľstva. Viem, že má byť spoplatnený, to je isté, že pre kopu ľudí to bude veľká brzda, ale to je veľký rozdiel, spoplatnený a obmedzený. Ja len ako ešte ku Ondrovi, čo spomínal a k platnosti prijatých BZN, ja si myslím, že je to individuálne, že BZN-ko niektoré pod nadobudnutím platnosti môže mať účinnosť okamžitú a niektoré je limitované zákonom. Napríklad BZN-ko o poplatku za miestny rozvoj sa stále musí prijímať k prvému. Áno. A rovnako aj tá tvoja sociálna oblasť môže byť takto nastavená. Čiže tam si len treba pozrieť, či sa dá prijať aj v priebehu roka, alebo my môžeme prijať aj teraz, ale nadobudne účinnosť až 1.1.2027. Takže toto je dôležité a vieme sa na to Zase pozrieť. môžu zmeniť podmienky. Tomu som videl, bol som tu aj práve na úrade, keď... Lebo ty myslíš na tie dotácie k strávnym jednotkám, nie? Áno, lebo presiahol im príjem z dôchodku Aj Janko, o 30 eur a zrazu tí ľudia, ja súcitím s tým, áno, to je problém. No musíme dať, čo možno vymyslieť, ja neviem teraz povedať No, to dobre, hneď. nedať tam sumu, ale dať tam nejaký koeficient, na základe ktorého sa to bude novalizovať automaticky. Hej, že... Tak stačí minimálne dať infláciu, lebo aj dôchodky sa valorizujú No, infláciou. čiže Ako, inflácia je málo, lebo príde 13. dôchodok a už tým pádom... No, tak ja hovorím, že inflácia plus nejaký Koeficient, ja som si poznačila plus koeficient. čosi, lebo inflácia musí byť, že aj dôchodky sa valorizujú infláciou, takže... Má ešte niečo niekto také podstatné? Iba sa chcem spýtať na tej kamery, že či tak, kde sa to posunulo? Nie. Dám vám správu SMS-kovú, že... Že môžeme ísť zakývať. Dobre, okej. Nie, ale Matej pracuje s umelou inteligenciou, že nikdy nebude mať zapisnicu. Dobre. Takže ešte sa chcem opýtať na jednu vec. Viete, že pán poslanec Pecuch, aj keď je PN, PN-ku bude mať ukončenú do konca februára a 2. marca nastupuje ako správca športového areálu. Aspoň tak predbežne sme dohodnutí, takže v podstate bude sa musieť dať mandátu poslanca. Zatiaľ nemám papier oficiálne doručený, ale v podstate keď 2. nastupuje máte požiadavku, aby sme to zastupiteľstvo urobili ešte medzi tým aprílovým, kde budeme kooptovať ďalšieho člena, alebo necháme to na apríl. Alebo keď bude niečo také dôležité, tak to spojíme, či... Chcete? Ja na apríl? Dobre, ale aj tak v podstate, keby bolo niečo také, že vyskočí veľmi dôležité, tak vás zavolám. Dobre. Takže ďakujem všetkým prítomným. Končím dnešné zasadnutie. Pekný večer.